Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Reading from Bhagavad Gita chapter 9 text 5. Čítame z Bhagavad Gita, 9. kapitola, verš číslo 5. Achamatstani bhutani tasyame yogameshvaram bhuta prema cha bhuta usto amatma bhuta bhavana. And yet everything that is created does not rest in me. Behold my mystic opulence, although I am the maintainer of all living entities. And although I am everywhere, I am not a part of this cosmic manifestation, for myself is the very source of creation. A predsa vo mne nespočíva všetko, čo je stvorené. Pohľaď na moju mystickú moc. Aj keď som udržovateľom všetkých živých tvorov a zároveň som všade, nie som časťou tohoto vesmírneho stvorenia, pretože moje ja je jeho zdrojom. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The Lord says that everything is resting on Him, Matstani Sarvabhutani. Preklad jeho božskej milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Šri Krishna hovorí, všetko spočíva v ňom, Matstani Sarvabhutani. This should not be misunderstood. Musíme byť opatrní, aby sme to správne pochopili. The Lord is not directly concerned with the maintenance and sustenance of this material manifestation. Krishna nemá nič spoločného s priamym udržiavaním a podporovaním hmotného stvorenia. Sometimes we see a picture of Atlas holding the globe on his shoulders. He seems to be very tired, holding this great earthly planet. Zaiste sme všetci videli obrázok s obrom Atlasom, ktorý drží na svojich ramenách zemegulu a zdá sa, že ho podopieranie planéty namáha. Such an image should not be entertained in connection with Krishna's upholding this created universe. Keď Krishna hovorí, že podopiera celý vesmír, nesmieme si predstavovať, že má rovnaké ťažkosti ako Atlas. He says that although everything is resting on him, he is aloof. Aj keď na ňom všetko spočíva, je nad všetko povznesený. The planetary systems are floating in space, and the space is the energy of the Supreme Lord. Rôzne hviezdne sústavy sa nachádzajú vo vesmírnom priestore a ten je energiou najvyššieho pána. But he is different from space. No pán sa od tohto priestoru líši. He is differently situated. Má iné postavenie. Therefore the Lord says, although they are situated on my inconceivable energy as the Supreme Personality of Godhead, I am aloof from them. Preto Krishna hovorí, že je na všetko povznesený ako najvyššia božská osobnosť, hoci všetko spočíva na jeho nepochopiteľnej energii. This is the inconceivable opulence of the Lord. Taká neuveriteľná je pánova moc. In the Nirukti Vedic dictionary it is said, Yujate Nena Durgadeshu Karyeshu. The Supreme Lord is performing inconceivably wonderful pastimes, displaying His energy. Vo vedskom náučnom slovníku Nirukti sa môžeme dočítať Yujate Nena Durgateshu Karyeshu. Najvyšší pán ukazuje svoju moc v neuveriteľne krásnych zábavách. His person is full of different potent energies, and His determination is itself actual fact. Má množstvo rozličných energií a samotná jeho túžba je skutočnosťou. In this way, the personality of Godhead is to be understood. Takto môžeme pochopiť božskú osobnosť.
we may think of doing something, but there are so many impediments, and sometimes it is not possible to do as we like. Niekedy túžime niečo urobiť, ale vzhľadom na mnohé prekážky sa nám to nepodarí vykonať podľa našich predstav. But when Krishna wants to do something simply by his willing, everything is performed so perfectly that one cannot imagine how it is being done. Keď však chce niečo urobiť Krišna, všetko sa stane už len vďaka jeho túžbe a to tak dokonale, že nikto z nás nedokáže pochopiť, ako je to možné. The Lord explains this fact. Although he is the maintainer and sustainer of the entire material manifestation, he does not touch this material manifestation. Krišna to vysvetľuje tak, že hoci udržia a podopiera hmotné stvorenie, nemá s hmotným svetom styk. Simply by his supreme will, everything is created, everything is sustained, everything is maintained, and everything is annihilated. Všetko je stvorené, udržiavané a ničené jednoducho jeho vôľou. There is no difference between his mind and himself, as there is a difference between ourselves and our present material mind, because he is absolute spirit. Medzi myslou najvyššieho pána a ním samotným je do rozdielu, lebo je absolútne duchovný, čo sa však nedá povedať o nás a našej mysli. Simultaneously, the Lord is present in everything, yet the common man cannot understand how he is also present personally. Obyčajný človek nemôže pochopiť, ako môže byť najvyšší pán všade prítomný a zároveň mať osobnú podobu. He is different from this material manifestation, yet everything is resting on him. V hmotnej prírode sa odlišuje a predsa jenom všetko spočíva. This is explained here as Yogam Aishvaram, mystic power of the Supreme Personality of Godhead. V tomto verši je to opísané slovami Yogam Aishvaram, mystická sila najvyššej božskej osobnosti. So, the Supreme Personality of Godhead is Shaktiman, the controller of energies. Najvyššia božská osobnosť Shaktiman je ovládateľom energií. Shakti, Shakti, Matayora, Veda. In one sense, there's no difference between the person and the energies, but in another sense, there is a difference. V jednom zmysle nie je rozdiel medzi osobou a tými energiami, ale v ďalšom zmysle zase je tam rozdiel. For example, in a kingdom, it may be said that the king is everywhere. Ako napríklad v kráľovstve sa dá povedať, že ten kráľ je všade. If you go into somewhere into the forest of a kingdom and you start taking trees, Ak by ste napríklad išli do lesa v tom kráľovstve a začali by ste tam tie stromy trhať, then there'll be trouble because the king owns those trees. tak by ste mali problém, pretože kráľ vlastní tie stromy. In England, I think it's still, when I was in England, they told me that the rule was, the law was, that all the swans belong to the queen. A keď som bol v Anglicku, tak mi povedali, že tam je taký zákon, že všetky labute patria kráľovne. So nobody could own a swan separately. Takže nikto nemôže nejak nezávisle vlastniť tam labuť. We get some idea. Or in our level of government, we have perhaps not a king, but we have a government system. Takže si takto môžem spraviť nejakú predstavu o tom, alebo v našom vládnom usporiadaní možno nemáme kráľa, ale máme tu nejaký ten vládny systém. And supposedly, everything in the state belongs to the government. A všetko v tom štáte by malo patriť vláde. Ultimately. Ako z toho konečného hľadiska. It's like if the government decides it wants to make a highway, well then they
they pay some money for the land, but they do it because they've got the power. Keď sa vláda rozhodne, že chce vystavať diaľnicu na nejakom úseku, tak ona si to zaplatí za tú zem, ale aj tak to spravia, proste, lebo oni majú na to právo. Anywhere in the state or the kingdom, the law of the government is supreme. Hoci je v tom kráľovstve alebo v tom štáte, tak ten zákon tej vlády alebo toho kráľa je najvyšší. That energy pervades the whole state or the whole kingdom. A tá energia vlastne prechádza celým tým kráľovstvom alebo tým štátom. The police department, they have jurisdiction for the whole state. Ako polícia, tak jej právomoci siahajú na celý ten štát. So these are energies of the government or the kingdom or the king. And in one sense, they're not different than the kingdom or the king or the government. Takže toto sú vlastne ako v jednom zmysle taká energia tej vlády a toho kráľa a v určitom zmysle nie je odlišná od vlády alebo od kráľa. In a similar way, the Supreme Personality of Godhead is the Supreme King. A rovnako najvyššia božská osobnosť je najvyšším kráľom. And everything belongs to Him. A všetko mu patrí. All these universes belong to Him. Všetky vesmíry mu patria. So as in Bhagavad Gita, Krishna says, Sarvaloka Maheshwaram, that He's the controller or master of all the universes. A v Bhagavad Gita hovorí Krishna Sarvaloka Maheshwaram, že je vlastne pánom alebo ovládateľom všetkých vesmírov. So, in another place he says, Aham Sarvasya Prabhava. All the material and spiritual manifestations emanate from Him. A na ďalšom mieste hovorí, že všetky materiálne a duchovné vesmíry z Neho vychádzajú. Everything comes from Him, Janma Jasya Yataha. So He's the source of everything. He's maintaining everything. He's the owner of everything. Všetko vychádza z Neho, On je zdrojom všetkého, On všetko udržuje. The energies all come from Him. A všetky energie vychádzajú z Neho. Such as Bhumir, Bhomalo, Vayu, Kamano, Padiryacha, Ahankara, Itiyam, and Binna Prakatira Ashtada. These are His separated material energies. Takže toto sú Jeho oddelené materiálne energie. But at the same time, you cannot say He's just those energies. He's the sum total of those energies. Ale zároveň nemôžem povedať, že On je tými energiami, že bol nejakým súhrnom týchto energií. Even ourselves, we have some of the potencies or some of the characteristics of Krishna. Dokonca my máme nejaké vlastnosti alebo nejaké charakteristiky Krishny. A man, you can say, is the source of his son, of his child. Môžete povedať, že ten človek vlastne je tou príčinou svojho dieťaťa. Because the seed comes from him. Pretože semeno vlastne prichádza od neho. So, in one sense, the son is not different than the father because it's coming from the father. Tak v určitom zmysle ten syn sa neliší od otca, pretože vlastne otec ho počal. Or the father and the mother. Alebo proste matky. But in another sense, the child is different. It has a completely different, sometimes the child disagrees with the parents. Ale v inom mysle zase je úplne odlišné, niekedy dokonca aj nesúhlasí s rodičmi. This simultaneous one and difference is, according to Lord Chaitanya Mahaprabhu, called Achintya Bheda Bheda Tattva, inconceivable oneness and difference. Zároveň táto jednota a odlišnosť je podľa učenia Sri Chaitanya Mahaprabhu a považovaná za učenie Achintya Bheda Bheda Tattva, čo znamená zároveň jednota a odlišnosť. Because on one hand,
how can we say God is the material energy? Then that would mean God is material. Čiže na jednej strane, ako by sme mohli povedať, že Boh je to materiálnou energiou, to by znamenalo, že je materiálny. But all the energies for the Lord are equal. Ale všetky energie pre Pána sú na tej istej úrovni. Even the so-called material energy can be used in a spiritual way by the Lord. Dokonca aj tzv. Hmotná energia môže byť použitá duchovne Pánu. It's like we take a building, we take some stones and we make a temple. Ako napríklad, keď zoberieme vlastne postavíme nejakú budovu, zoberieme nejaké kamene a urobíme tak chrám. That temple becomes spiritual. Tak ten chrám sa stane vlastne duchovným. Because Krishna will be worshipped there, he'll be served there, he'll be situated there. Pretože Krishna tam bude uctievaný a bude sa mu tam slúžiť, bude tam umiestnený. That makes it spiritual. Whereas an ordinary building, where there is no spiritual activity, then that's just a material building. A vlastne to urobí z tej budovy duchovnú, namiesto toho aj bola obyčajnou hmotnou budovou, kde sa takéto veci nedejú. He's the supreme master, just like a master electrician can use the same electricity to make it cold or hot. No, že tým najvyšším pánom, tak ako nejaký majster elektrikár, on dokáže napríklad elektrickú energiu použiť tak, aby zároveň vyrobila teplo, alebo ju spraviť tak, aby vlastne chladila. And Krishna can make something spiritual and material as he wishes. A Krishna môže vlastne niečo spraviť materiálne alebo duchovné, tak ako si ho želá. For example, the government has similar power. Napríklad vláda, ona má podobnú moc. The government can take a group of buildings and say, this is going to be a prison. Ako môže zobrať nejaké budovy, môže proste učiť a povedať, že toto bude väzenie. And then they can change it and say, now these buildings are going to be a university. A potom to môže zmeniť a učiť, že takéto budovy budú teraz ako vysokou školou. They can adjust the energy. Oni môžu vlastne upraviť tú energiu. The original energy of the Supreme is Yogamaya, his internal potency. A tá povedaná energia najvyššieho Yogamaya, to je vnútorná energia. And Yogamaya works so well, as Prabhupada nicely explains here, that simply by his willing something, it manifests. A Yogamaya pracuje tak dobre, ako tu Prabhupada hovorí, tým len, že Pán po niečom zatúži, tak ona to uskutoční, alebo manifestuje. The spiritual world is eternally manifest because that's the Lord's will. A duchovný svet je väčšine manifestovaný, pretože to je Pánova túžba. And the Lord's desire is that the spiritual world be his place of residence and the place of his pastimes. A vlastne Pánova túžba je, že to miesto duchovné, ten duchovný svet je miestom jeho zábav a vlastne jeho miesto, kde žije. His children as living entities, as associates, are welcome to live there permanently. A jeho deti vlastne živé bytosti a jeho spoločníci sú tam vítaní, aby tam žili večne. And everything is nice there. A všetko to je pekné. We also have similar ability to do that. A my tiež máme podobnú schopnosť alebo možnosť to spraviť. A very wealthy man, he buys some place and then he designs it the way he wants it. Ako napríklad nejaký bohatý človek, on kúpi nejaké miesto a potom ho vybuduje tak, ako si želá. Yes. People working for him, making sure the gardens are nice and the security system is in place. A ľudia tam pre ňo pracujú, aby napríklad záhradka vyzerala pekne, aby tam tá bezpečnosť bola na poriadku. He hires cooks and musicians, entertainers. Najmä si kuchárov, hudobníkov, nejakých zabávačov. He keeps some animals. A
tam nejaké zvieratá. He has residence places and lakes and Má tam nejaké jazera, places of enjoyment. nejaké miesta, kde sa dá užívať. So that's the idea is that the Lord has his spiritual abode just the way he wants it. Takže tá myšlenka je za tým je tá, že vlastne Pán má to svoje duchovné miesto presne také, aké si ho želá. And those who he invites, they can come and live there without any charge. A tých, ktorí on tam pozýva, tam môžu prísť a žiť bez akýchkoľvek poplatkov. What will they do there? Bude? Yeah, what will they do there? A čo tam budú robiť? Well, it's not like they're slaves. To neznamená, že oni tam budú ako otroci. If they were slaves, they wouldn't want to stay. Keby tam mali byť ako otroci, tak by tam nechceli zostať. If I have such a nice place and then I invite a group of people, please come and stay with me. And they say, well, what will we do there? And I say, you work 14 hours a day. I'll give you a little one piece of bread. Keď ja by som mal nejaké pekné miesta, aby som tam pozval nejakú skupinu ľudí a oni by sa spýtali, že čo tu budete robiť. Ja by som im povedal, že budete tu pracovať 14 hodín denne a ja vám za to dám malý kusok chleba. No, thank you, I'll stay somewhere else. Tak mu odvetili, že nie, ďakujeme, ale my zostaneme radšej niekde inde. So it's not a slave camp. Takže to nie je ako taký pracovný tábor. It's a place where the invited guests, they stay there and they engage in loving pastimes with Krishna. Je to vlastne miesto, kde tí hostia, ktorí sú pozvaní, tak tam zostávajú a sa zamestnávajú v láskyplných zábavách s Krišnou. Someone might say, well, that sounds a little irresponsible. What about the rest of the world suffering? Don't they care about that? A niekto môže povedať, že to znie trošku nezodpovedne a čo potom zvyšok sveta, ktorý trpí, ten sa nestaráte? It's very nice that Krishna and his friends are all enjoying themselves, but what about the rest of us suffering? Shouldn't they give some care? Je veľmi pekné, že Krishna sa stará tak o seba, o tých svojich spoločníkov, ale čo so zvyškom sveta, nemal by sa aj o nich postarať? Yes, Krishna cares. Hej, Krishna sa stará o nich. And he says that yada yada hi dharma siglani bhavati bharata bhutanam adharmasya tadadmanam shijami. That whenever things are disturbed or in disturbance outside of my abode, I'll go there and correct them. Krishna hovorí, že čokoľvek, vlastne čo je rozrušujúce mimo môjho sídla, tak ja tam idem a vlastne to napravujem. Not only that, but he invites all the living entities in the material world to come and stay with him, and he has full facility for them. Ale nielen to, ale on pozýva všetky bytosti v hmotnom svete, aby vlastne išli a žili s ním a všetko im vlastne tam dáva. But if someone wants to stay in the material world to try to be independent from Krishna, then he supplies that, he makes that facility also. Ale keď niekto si zostať v hmotnom svete, aby nezávislil od Krishnu, tak on takisto aj jemu dodá k tomu všetko potrebné. Because they want to be independent from him, and they want to experience different types of enjoyments and activities. He makes all of them available. Pretože oni chcú byť nezávislí od neho a chcú si užívať rôzne odlišné druhy vlastných požitkov, tak on na to proste dodáva všetko, čo je pre nich potrebné. The living entities actually have so many desires to fulfill that it requires 8,400,000 different forms or species for them to experience the types of things they want to experience. Čiže bytosti má toľko rôznych túžob, že to vyžaduje 8,400,000 životných druhov, aby bolo možné vlastne si užívať
zažívať to alebo zakúšať to, čo chcú vlastne zakúšať. When a living entity wants to bark a lot, then Krishna or the Supreme Lord gives different types of dog bodies and he can bark. Keď nejaké živé bytosti chcú napríklad štekať až moc, tak Krishna im dá rôzne telá psov a môžu vlastne v týchto telách štekať. If someone wants to fly in the sky, he can get a bird body or insect body. Alebo keď niekto chce lietať po oblohe, tak môže dostať telo vtáka alebo nejakého hmyzu. Or even demigod bodies, they can fly also, higher science. Alebo vlastne ako tela polobohov, oni tiež môžu lietať, to je vyššia veda. In the material world, the Yogamaya potency is delegated or acts as the Mahamaya. So in other words, it's the same energy but acting in a somewhat different way, like the energy of the university or the energy of the prison. Ja vlastne v hmotnom svete tá Yogamaya jedná ako Mahamaya, vlastne to tá istá energia, ale tá energia sa mení ako v tom príklade s vysokou školou a väzením. Some people think that the prison energy is bad and the university energy is good. A niektorí ľudia si myslia, že vlastne to väzenie, že tá energia, že tá je zlá a tá vysoká škola, že tá energia, že to sú dobrá. But it's still the same energy of the government. Ale stále je to tá istá energia vlády. So it's all good. Takže je to všetko dobré. Even what happens in the prison, although it's a bit harsh and there may be punishments, it's considered good because it has the overall plan is the well-being of the citizens. No dokonca to, čo sa deje vo väzení, aj keď to môže byť, tam môžu byť tresty, alebo môže to byť drsné, tak z toho konečného hľadiska je to dobré, pretože je to myslené pre dobro obyvateľov. So Krishna, his overall plan is that all living entities should be happy. A ten Krishnov taký celkový plán, alebo konečný plán je, aby všetky živé bytosti boli šťastné. And free. A slobodné. It's like in most of our governments they say, the people are free. The inalienable right, inalienable means can't take it away, it's the primary right of the citizens to have freedom. Freedom of religion, freedom of speech, they can say what they want, they can think what they want, they can go where they want. Tie vlády, väčšina vlád dneska hovorí, že naši obyvateľia majú také vlastne právo, ktoré im nemôže byť odopreté slobody, že môžu na akékoľvek náboženstvo, môžu si hovoriť, čo chcú, môžu ísť kam chcú. Because they know, if you have a place and you let people live there, but they can't do what they want to do, they can't think what they want, they can't say what they want, then they'll be unhappy. Oni vedia, že keď akoby si nechali ľudí žiť na mieste, kde oni nemôžu robiť, čo chcú, hovoriť, čo chcú a robiť, čo chcú, tak vlastne by tam neboli spokojní. So the governments of the material world are trying to set up a system of energy or government that, shall we say, reflects or mirrors the spiritual world. Vlastne tie vlády v hmotnom svete, oni sa snažia tak jedná s tou energiou, alebo tak spraviť také to vládne usporiadanie, ktoré by odrážalo to usporiadanie, alebo ten duchovný svet. Someone aptly described it. He said they want the kingdom of God, but without God. Ako sa hovorí, že oni chcú kráľovstvo Boha, ale bez Boha. They want all the nice facilities of the kingdom of God, but they don't want Him. Všetky tie pekné veci z kráľovstva Boha, ale nechcú Jeho. So the material world is a place where the energy is set up by the same Supreme Person, but He set it up just the way the living entities that are rebellious, just the way they want it. V tom hmotnom svete je vlastne tá energia tiež vlastne učená, alebo
usporiadaná tým istým ako v duchovnom svete, ale je usporiadaná takým, usmernená takým spôsobom, ako to chceli tie živé bytosti, ktoré sa rebelujú. And the living entities here, they like it. A tie živé bytosti to tu majú radi. When they're told, why don't you go back to the spiritual world, they say, I like it here. Keby ste spýtali, prečo nechcete ísť späť do duchovného sveta, tak oni vám povedali, že im sa to tu páči. I don't want to go and just become a follower. Ja proste nechcem sa stať len takým následovníkom. I want to be a leader. Ja chcem byť vodcom, vedúcim. But what they don't quite understand is that there's only one supreme leader. Ale oni celkom nechápu, že iba jeden najvyšší vodca. It's not a question of voting. We'll have an election and maybe we can elect someone else other than Krishna. Ale nie je to otázka, že by sme zvolili napríklad niekoho iného ako Krišnu. Or by my own prowess, I can become the leader. Alebo na základe nejakého svojho vlastného rozhodnutia ja sám stanem vodcom. No. There is Ekale Ishvara Krishna. There is actually one controller and everyone else is his servant. A v skutočnosti je jeden ovládateľ a všetci ostatní sme jeho služobníci. It's difficult for the false ego to accept that I will always be subordinate. Je to ťažké pre falošné ego to prijať, že ja vždy budem podriadený. Our concept is I'll work and then I'll become more powerful and I'll gradually conquer others. Ten náš koncept je taký, že na základe tej svojej práce ja vlastne sa stanem mocnejším a pokorím ostatných. Anyway, this gives a little idea of how the spiritual world is working under his internal energy, how the material world is working under his external energy. Toto nám dáva vlastne takú vlastne myšlienku, ale môžeme na tým vidieť, ako funguje duchovný svet pod jeho duchovnou energiou a hmotný svet pod jeho materiálnou energiou. And the living entities are a different type of energy. They're called Jiva Bhuta. A potom sú tam živé bytosti, ktoré sú ďalší typ energie, nazývaný Jiva Bhuta. Or Tatastha Shakti. Means the marginal potency. A to znamená, že sú okrajovou energiou. They're his energy, but a little different type. Sú tiež jeho energiou, ale trošku iný druh. They have consciousness, they have free will. Majú vlastne vedomie a majú tiež slobodnú vôľu. Whereas matter, it doesn't have consciousness and it doesn't have free will. Na rozdiel ako od hmoty, ktorá nemá vedomie a slobodnú vôľu. All these energies are his energies. A všetky tieto energie sú jeho energiami. But he's separate from all the energies. He's a person. A on je vlastne oddelený od všetkých týchto energií a je osobou. He's aloof. A on je vlastne na tým povznesený. And although the energy is wonderful, it's extraordinary, still the person is even greater than that. A aj keď tie energie môžu byť ako úžasné a tak neuveriteľné, ale stále tá osoba je ešte väčšou ako tieto energie. Like it is said about the gopis of Vrindavan, that their love for Krishna was even beyond the general type of love for God. A je povedané o gopiách z Vrindavanu, že vlastne ich láska ku Krišnovi bola ešte vlastne za tou bežnou láskou k Bohu. Generally, people love God because He's great, He's powerful, He's wealthy, He's all these great opulences. A väčšinou ľudia majú Boha preto radi, lebo je veľký, je mocný vlastne a pretože má všetky takéto všelijaké opulencie. The residents of Vrindavan, the gopis, practically loved Krishna because he separating himself from those things. A vlastne tie obyvateľia Vrindavanu mali radi Krišnu, pretože oni ho vlastne aj oddelovali od týchto vecí. For example, when they saw Krishna riding on his chariot at Kurukshetra, they were not interested in Krishna outside of Vrindavan or in great opulence as a king. Ako napríklad Krišna, ako išiel na Kurukshetra, na tom svojom kočiari, tak oni neboli moc priťahovaní
tým Krišnou, takýmto typom Krišnu, alebo ako They just wanted him as their friend. keď bol Krišna ako kráľ, oni ho chceli ako svojho priateľa. That's the highest level of God realization. To je ten najvyšší stupeň realizácie Boha. Thank you for your attention. Ďakujem za vašu pozornosť. Any questions? Nejaké otázky? Yes. All these energies everything belongs to God. Why we want to possess something? If everything belongs to Him, so why this desire rise in our heart to possess something? You know? Čiže tá otázka je, že keď všetko patrí Bohu, že prečo nás potom vzniká tá túžba vlastne všetko vlastne, alebo niečo vlastne. Those who realize that everything belongs to Him, therefore they don't desire to possess anything. Čiže tí, ktorí zrealizujú, že mu všetko patrí, tak oni už nemajú túžbu a niečo vlastne vlastniť. It's just like someone who's employed by a wealthy man. A ako napríklad, keď niekto je zamestnancom bohatej osoby. Let's say he's employed to look after the gardens in the estate. Napríklad dáme tomu, že by bol ako zamestnaný tak, že by mal ako mal na starosti záhrady v tom štáte. And in return for his service, he gets a nice place for his home and his children, and he gets nicely maintained. A vlastne za oplatku za túto jeho službu by mu bolo dané pekné miesto, kde by mohol žiť so svojou rodinou, deťmi a pekne bolo ňou postarané. So he doesn't have a desire, as he's taking care of the gardens, to keep, some and take some for his own garden. No vlastne, takže on, ak sa stará o tie záhrady, tak on nemá vlastne potom túžbu nejakú, ako niečo si chcel brať pre svoju vlastnú záhradu. He's happy. He knows this is the master's facility. These gardens are the master's. Takže on je šťastný, vie, že tieto záhrady sú vlastne pánové. I have my own little place. I have my own little garden too. A ja mám svoje vlastné miesto, svoju malú záhradku tiež. So he doesn't want to take something that belongs to the master because out of love and respect. Takže on nechce preto si zobrať niečo, čo patrí pánovi na základe tej lásky a úcty. And because he's satisfied that I'm happy doing this service. A preto je, že je spokojný s tým, že robí takú službu. I don't need to have the stamp that this has my name on it, this is mine. Ale nepotrebujem mať tú nálepku, na ktorej bude moje meno, že toto patrí mne. That's a kind of artificial stamp we put on things. This is Slovakia, this is Czech, this is Russia, this is America, some stamp. To je trošku taká umelá nálepka, ktorú dávame na tie miesta, že toto je Slovensko, Rusko, Amerika. Or names, we put names on things. Alebo že dávame mena nejakým veciam. When we put a name on it, does that mean that it's mine? Keď na nejakú vec dáme svoje meno, nejakú pečiatku, tak znamená, že to je moje. It's like I have a name on this body, this is my body. Tak ako mám meno na tomto tele, že toto je moje telo. But is it really your body? Ale je to skutočne tvoje telo? Who does the body really belong to? Komu skutočne patrí to telo? If the government declares war and they say you have to go and serve in the army, you go. Keď vlastne vláda vyhlási vojnu a povie, že musíš ísť a vlastne nárokovať v tej vojne, tak budeš musieť ísť. You may say, it's my body, I'm not using it in that way. A ty môžeš povedať, že to je moje telo a ja ho nechcem používať takýmto spôsobom. Government says, no, it's not your body, it's our body. A tak vláda ti povie, nie, to nie je tvoje telo, to je naše telo. And then above the state has its claim on your body. Takže vlastne ten štát si nárokuje na to tvoje telo. But the higher laws, they have their claim. No, it's not your body now, we're going to destroy it. Time, we're going to finish it. A potom sú ešte vyššie zákony, ktoré vlastne ako, nie, že to nie je tvoje telo, ale napríklad čas to telo zničí. And the body's put in the earth and it becomes the earth's body. A potom to telo je dané do zeme a stane sa to telo ako ako takým zemským. And then the germs, they eat it
And then it becomes their body. Tie červíky to potom žerú a stáva sa ich telom zase. And then they die and someone else eats them, and so this whole idea of ownership in the material world is not possible. Potom oni zomrú a niekto zje ich, takže celý ten nápad toho vlastnenia niečoho v hmotnom svete, tak nie je to možné. The only thing that we can claim is perpetually ours is our soul, is the soul itself. Takže jediná vec, na ktorú si môžeme nárokovať, že naša, je tá naša duša. And even that soul, we're not independent, we're dependent upon the Supreme Soul, even for our existence and for our maintenance. Dokonca aj tá naša duša, tak my nie sme nezávislí, ale sme závislí na najvyššej duše, na najvyššej duši, aby sme mohli vlastne existovať. Nachamatstani Bhutani, all living entity, everything is resting upon me, Krishna says. Krishna hovorí, že všetky živé bytosti a všetko spočíva na mne. Other questions? Nejaké ďalšie otázky? So you mentioned that the place, the temple, the place where Krishna is worshipped, said, is spiritual. So does it mean that without this it will be not spiritual? Material? Takže sa spomínalo, že vlastne miesto, kde sa uctieva Krishna a kde Krishna je, sa stáva duchovným. Znamená to, že miesto, kde nie je Krishna, tak je hmotným. In one sense, yes, it becomes material. Takže v určitom zmysle, hej, stáva sa hmotným. In another sense, in a higher sense, Sarvam Kovidam Brahma, everything is spiritual. In Krishna's eyes or in the eyes of the spiritually advanced. Ale pri takom vyššom zmysle vlastne všetko je duchovné v očiach Krishnu alebo v očiach toho, kto je duchovne pokročilý. In one sense, everything is Brahman, everything is spiritual. V jednom zmysle všetko je Brahma, všetko je duchovné. It's like, in one sense, everything is the government's. A ako už v jednom zmysle všetko patrí vláde. It's all one. Všetko je to It's jedným. all government property. Všetko je to vládnym majetkom. But there are different divisions. This is prison, this is university, this is hospital. A sú ako rôzne rozdelenia, ako tuto je väznica, tuto je vysoká škola, tuto je nemocnica. And when you're in the university, it's different than being in prison. Takže keď si na vysokej škole, je to rozdelené, ako keby si bol vo väzení. But for the government people, they say, there's no difference between the prison and university. Same energy, same government funds, same taxes are going there to maintain it. A ľudí z vlády, to vlastne tam nie je rozdiel medzi tým, ako tiež tam sa tie vládne veci a nejaké dane a takéto veci. It's all educational. Všetko je to ako také na vzdelávanie. The material world is also part of the Lord's. It's His abode. It's His environment. It's also it's the place where He puts the souls that are rebellious to train them gradually, more gradually. Ten hmotný svet je tiež ako najvyššie pána, že je tiež jeho sídlom a tiež jeho časťou a dáva tam tiež jeho bytosti, ktoré vlastne rebelujú, aby postupne robili nejak pokrok. The slow ones Tých, ktorí sú pomalší, live here. tak oni tu žijú. Other questions? Či nejaké otázky? Okay, thank you very much. Bhagavad Gita ki jai. Salome Zdanemu Goswami Maharaj ki Jai.